Manažérka, lektorka, medzinárodne certifikovaná koučka pani Erika Matví. Erika Matví. Eriko, vítej. Ďakujem veľmi pekne, veľmi sa teším. Dobrý den, dámy a pánové, tady je Vladimír Fichtner a také vás vítám a pojďme na to, ať se nezdržujeme a dáme Elice co nejvíc prostoru. Eriko, ty jsi nejenom jako jediná zástupkyně ze Slovenska, jako členka Mezinárodní akademie pro výzkum rodinných podniků. Máš i dlouholetou zkušenost s provázením úspěšných rodin, více než 12 letou. Můžeš našim posluchačům přiblížit, s čím ta zkušenost je spojena? Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie, že tu môžem s vami byť. Sprevádzame firmy, rodinné firmy a firmy v takých dvoch oblastiach. Jedna oblasť je nástupníctvo celkovo a druhá, alebo keď sa otvára v rodinnej firme, čo s rodinnou firmou. A potom taká druhá oblasť, ktorej sprevádzame, to sú rodiny, keď sa vlastne otvára otázka, ako spravovať majetok, bohatstvo, vzťahy v našej rodine, aby nám slúžili. Áno, máš pravdu. Sme prizývaní veľmi častokrát, keď už tie konflikty sú dosť vyostrené. Spôsobuje to viacero ako keby tých princípov alebo takých oblastí, vnútorné konflikty a vonkajšie konflikty. A keď sa pohybujeme na Maslovej pyramíde potrieb, tak veľmi častokrát nie sú uspokojené také tie základné ľudské vnútorné túžby tých ľudí a preto sa spúšťajú také vnútorné konflikty, ktoré ale nám spúšťajú vonkajšie. Neviem, či som bola zrozumiteľná, či to nebolo veľmi zložité. Můžeš ještě přidat něco dalšího k těm strategiím, které opravdu pomáhají a jsou účinné? Veľmi častokrát sa stretávam, že konflikty sa nechcú riešiť. Ľudia nechcú riešiť konflikty. Nechcú do toho ísť. Oni sa ich boja. A nechcú do toho ísť z rôznych dôvodov. Buď nemajú na to čas, čiže vyhovárajú sa, buď preto, lebo majú obavy a strach, alebo tam majú nejaké predsudky, nejaké presvedčenia. Takže pri konfliktoch nehľadajme vinníka, hľadajme riešenie. To je super stratégie. Toto je jedna zo stratégií, ktoré môžu byť veľmi jednoduché. Naozaj netreba k tomu žiadne školenie. Toto je veľmi, veľmi jednoduchý princíp. Hľadajme nie odlišnosti, ale to, čo máme spoločné. Rovnakosť nás vždy zbližuje. A väčšinou vždy, keď povedia, že ale my máme úplne odlišný názor, tak vtedy potom ukazujeme takú metódu šesky a deviny. Dávam to do takej ľahšej časti 69 a to je naozaj komunikačná technika, že každý máme svoj uhol pohľadu a nehľadáme pravdu, ale rešpektujeme, že ja s mojimi skúsenosťami to môžem vidieť takto a ty s tvojimi skúsenosťami a zrelosťou to môžeš vidieť ináč. A to neznamená, že je to zle. Poďme nájsť tretí bod, ktorý nás spája. A to, že to chceme vyriešiť, to, že sa máme radi, to, že chceme spravovať ten majetok, aby sme boli bohatí a šťastní. Hej? Takže, ale vtedy, keď máme emócie, tak máme tendenciu tú rovnakosť nevidieť. A preto je dobré, ak nás tom niekto sprevádza. A preto je dobré ako keby napríklad sa zahrať takú komunikačnú hru ak nájdete čo najviac spoločných bodov, to sme ešte nehrali, Vlado, medzi slonom, stromom a smartfónom. Hej? Takže vy ste neverili, koľko spoločných rovnakostí medzi stromom, slonom a smartfónom nájdu hlavne deti. Napríklad, aké sú kreatívne, ako to tam vidia. A zrazu zistíte, že medzi týmito troma vecami naozaj koľko je spoločných rovnakostí. Tak keď tieto tri majú spoločné rovnakosti, je veľká pravdepodobnosť, že aj medzi nami nájdeme niečo, čo nás spája. To znamená, že robím krok k tomu druhému. Hej. Spätná väzba je ďalší nástroj. Nehovorím o tom, aký je ten človek. Hovorím o tom, čo potrebujem zmeniť v jeho správaní. Tiež sa k nemu približujem.
Viem zmeniť správanie, neviem zmeniť moju osobnosť na počkanie. Na to, aby sme sa dostali k sebe bližšie. Takže keď sa pýtaš na spôsoby a nástroje, tak tieto sú také najrýchlejšie a najefektívnejšie, ktoré vedia poslucháči hneď zaviesť do svojho života. Přemýšlíme o tom, jak některé z konfliktů, které třeba u nás nezažehly taky ten požár, po kterém by zbylo jen spáleniště, ale přece jenom nějaké tam trošku byly a určitě ještě nějaké budou, tak aby se jim vyhnuly ty další generace. Eriko, napadá tě nějaká strategie nebo nějaký způsob, jak to udělat, aby nejenom s těmi hodnotami, ale i s poznáním třeba některých konfliktů a řešením těch konfliktů byl spojen ten odkaz, který se předává z generace na generaci? Ja osobne si myslím, že ak budeme viacej zvedaví, tak nám to môže pomôcť. A keby sme si také zaviedli v rodine, že predtým, ako čokoľvek poviem, sa najprv opýtam, ako to máš, tak to môže byť zachraňujúce. Ľudia hneď hovoria, ako to majú, hodnotia, súdia, hovoria rady, hovoria, ako to majú a potom nemáš možnosť, ako v tom sa ako keby upratať, lavírovať, čo s tým máš robiť, lebo vieš, že akákoľvek odpoveď nebude dobrá. A ja toto radím aj každému, s kým sa stretnem. Predtým, ako niečo povieš, najprv sa opýtaj, ako to ten človek má. A potom sa opýtaj, čo potrebuje. Čo potrebuješ k tomu, aby medzi nami, aby v rodine to bolo OK? A potom by som ja navrhovala, aby povedal, ja som ochotný preto, aby my sme boli šťastní, aby sme dobre vychádzali, aby sme sa stretávali, aby sme vedeli spoločne spravovať to, čo nám zostalo, ten majetok, bohatstvo, aby sme sa vedeli dohodnúť, keď sme v konflikte. Ja prinášam do tohto vzťahu alebo do tejto veci toto za seba. Čo prinesieš ty? Čiže viac sa pýtať, ako hneď naprvú hovoriť. A toto si myslím, že hneď naprvú hovoriť, nálepkovať ľudí, akí sú, vystrieľať po nich všetky granáty, ktoré mám a pripomenúť im, v čom všetkom zlyhali a neboli OK, to vieme naprvú robiť hneď, že to je taká celkom ako keby choroba našej populácie. Tak toto je tiež jedna z takých odporúčaní, ktorá môže tradíciu uchovať, ktorá môže priniesť nám k lepšiemu porozumeniu toho druhého, prečo tak sa správa, prečo to nechce správovať, prečo nechce nejakým spôsobom priložiť ruku k dielu, aké má presvedčenia o peniazoch, aké má presvedčenia o majetku, čoho sa obáva a bojí. A táto komunikácia, keď budem zvedavý a budem sa pýtať, z akého dôvodu to tak má, tak nás môže priblížiť. A môžem nájsť ako keby to, kde sa môžeme stretnúť a môžem priniesť kompromisu, lebo tak v konfliktoch samozrejme máme rôzne stratégie a kompromis je jeden ako keby zo strategických ako keby stratégií riešenia konfliktov, ale kompromis musím povedať, že nie je win-win, hej. Takže, ale môže nám to sa pomôcť priblížiť. Jenom bych dodal, už jsme si o tom povídali trošku v těch minulých povídáních, ale hrozně podstatné je, jako proč to dělám. Jako proč chci ten konflikt řešit, anebo si říct, nechci ho řešit, ale taky si uvědomuju, jako co to znamená. Že ta rodina možná nebude fungovat. Že jako zůstanu sám, protože se s těma dětma pohádám způsobem, který prostě už jako do konce života nikdo z nás nerozchodí, nebo 10 let se nebudem bavit. Jako, určitě jsme to viděli nejenom ve filmech, ale prostě kolem nás se to tak občas stane. Nedávno jsme potkali jednoho člověka v Praze, který po seanci s tebou říkal, já se nechci změnit, ať se změní všichni ostatní. Jako, to prostě nejde. Jo? A jestli to nechce, fajn, ale musí si uvědomit, že to má devastující účinky na zbytek té rodiny a možná zůstane úplně sám. Jo. Takže na začátku i řešení konfliktu je vždycky jako proč to dělám, co chci, co mě dělá šťastným, a když si uvědomím, že možná jsou to ty vztahy, možná jsou to ty děti, který k nám rádi jezdí
A samozřejmě, že konflikty k tomu životu patří a musí tam být. Hej. Ale jde o to, aby nebyly devastující a aby vedly k tomu, že se otevřou nějaké věci, že nezůstanou jako pod povrchem a že si je probereme. A to, co my se učíme jako rodina, když pracujeme s Erikou nebo s jejími kolegy a kolegyněmi, tak je chápat, jak na to, jak ty konflikty, které se otvírají, jak je vyřešit, jak je nepohřbít, jak je nepřejít, ale jak se k ním postavit. Tak, to nás baví. Láďo, děkuju, i tobě, Eriko. Přátelé, rodinné bohatství je dar. A dar, který je spojen s odpovědností. A komunikace je způsob, jak ten dar zachovat i dalším generacím.